Takže ľudia, vítam vás u nového videjka. Dneska tu máme otváračku. Počkajte, vypnem hudbu. Dneska tu máme otváračku s Romanom Paulerom plus analýza otvorenia. Tak, si na mojom streamu? Hej. Takže máme tu splnený celý Season 3 akt. Až po level 48. Takže claimujeme. OK. Ďakujem launcheru. Dúfam, že sledujete. OK, dúfam, že musím vyklikať každú jednu čestku takto. Vôbec sa to nelaguje. OK, musíme počkať, nakoľko Riot, Poliaci, čo vytvárali tento launcher, sú troška jebnutí na hlavičku. Kým sa mi tu všetko načíta, tak to potrvá možno niekoľko hodín až niekoľko rokov. Zatiaľ si ukážeme, čo sme dostali. Dostali sme Brutal Skin na Jarvan, Lulu a Jhin. Bože, pekný skin na Jarvan. A ideme na to. Takže. To si rovno takto. A začneme zľahka. A to môžem otvoriť takto. Riven. To môžem otvoriť takto. No a ja by som začal týmto. Si myslím. Lebo z tohto aj tak kokos padne. Keby padlo Miss Fortune ako... Klikni. Nie, nemal by som sa, nekliknem. Toto mám ja. A to som dostal ešte, keď to vyšlo. Ešte nie teraz, No, ale ja si to predtým pamätám. 300 rokov. Ešte som bol mladý. Mladý a hlúpy. OK. OK. Takže tak, úspešne. Miss Fortune sa nekoná. Miss Fortune domisfortunovala. Nejaký fanúšik ti poslal friend request. Aha, to je jedno. Neviem prečo. Začneme mystery ikonkami. Nič. Pohodičke, launcher. Nič. Pohodičke, lagy. Alebo streamuješ na Discorde. To nie je vôbec tým. To mi robí pri každom jednom vykurvenom Battle Passe. A to je dobré. OK. Kindred. S týmto tempom to tu budeme... OK. Zvárať do rána. Upír. Dobre, čo idem prvé? Hextech alebo... Čestky. A? OK. Viac takýchto poprosím. Všetko Viktor by ti padol. OK. Na to, že nehrávaš support, tak dobre. Ale už začnem. Sora kameň zrazu. OK. A to je dobrý skin. Pičovina. OK. Ešte viac, prosím. Champion Shardy. OK, Annie. Pičovina. Prosím, legendárny skin. Pičovina zás. Aurora. OK. To si necháš líbiť. Tak. Posledná čestka. OK. Definitely do tvár. Nič. OK. Páne Bože. Toto je dobré, veď to je starý skin na kokot. Tak vám fajtov. Nič. Však aspoň Ahrimore. OK. To je dobré. Bože. Pane Bože, už nič horšie ste mi tu dať nevedeli. OK!
Ty buzerán, ty OK. buzerán. Tak toto zavidím. Ale samozrejme tu máme ešte rerolovačku. A Takže čo počkaj, si máš ešte jednu, nechávam? nie? Či nie? Nie, už nemám nič. A. OK, čo si nechávam? Syndra nič. Tak toto. Takto si poprosím. Hajzel. Pohodičke. Toto si poprosím. Soráku chcem, alebo nie. Nebudeš ho hrať nikdy. Ale mne sa páči ten skin. Ale. A dám si Soráku. More, tak nebudeš hrať, ty Ale toto kreten. si dám určite. No. Tak máš ten skin, čo už nebude v shope. Toto je čo? Master. Na Mastera mám skin. Takže to mi je na kokot. Počkej, to máme A raz, to je za dva, skin? tri. Raz, dva, Blood tri. Moon? Hej. Tam Blood Moon najkrajšie skiny. Čo ti jebe. Syndra nič, Draven nič. OK, tak rerolováčka. Uvidím podľa rerolov, ako páči sa mi ten skin na Soráku. No, máš Aj, pravdu, budeš že ho to hrať nikdy nebudem v hrať. customke možno. Toto legendár je kokot. Čo ti jebe, more? Okej. Poprosím jeden normálny skin do piči. Čo ti jebe, No, ty toto je môj dobrý, toto je kokot? dobrý. Áno, toto je dobrý, lebo určite budem hrať Xerata a kokot, že? No budeš. Ahri, Pulse. Pulse, Ahri. OK. Čo ťa preplo, ty kokot? Páne, bože. Ale to si dám. Tak zase raz ste sa Rio dokázali. Tak som rád. Takzvaná matka v preci. Toto čo je? Toto ide tiež do piči. To by som ako chcel upgrade more. Vardy zbieram poctivo. A toto chcem, či nie? Mare, nebudeš to nechať to tu. Chcem to. Za 3 hodiny je nový Mythic Shop inak. Mám piči Mythic Shop. Tak on. Za 4. Legendárny skin proste si musím dať, chápeš? Kokot. To je znamenie, nie, to je znamenie, debil. To je znamenie, že budem raz hrať Soráku a bude to môj skin. Aj zabudneš, že máš ten skin. Dobre, ale teraz si zrobíme ešte Blue Essencii. Nech sa hrať Ambesu. To je opäť kokot. To je sračka, je kokot. Dobrá. A hry není. Ťažko. Nastavší mid lane bar. Dikaba čo mi hrať? Ťažko, najslabší. Black Beatles, jak dlho nepočul? 2016. Neviem, ani to nechcem. Rise Tremor. No ale čo je toto, pre boha? Tak nosilo sa. Presne Steven. No však to by som chcel, len skadol mám zobrať toto. Z tých Sanctumov. Hej, lebo ja si teraz idem nakúpiť Sanctumy, že by som mal prestíž Silasa. No jasne. OK, takže sa pozrieme, že čo vlastne. Takže Batpass úspešný, neúspešný. Ale toto skiník. Tu mám Jaxa, Zero a Vaynu. Ja tiež. Toto je pohodičke. Amuniatko. Proste žachván. Xerath. A pičovina. Takže vlastne mi nepadlo nič, čo hrám. Jone. Jone, čo na Joneho mám prestíž. Ja vlastne. Ale padol dobrý emot.
ktorý si tam rovno zasádim. Miesto. OK, to nevyužiješ. Jasné, že to Kde to jezdila preč? No OK, ale najpodstatnejšia vec Battle Passu. Však oni ma vyrobili o banner. Ideš si odomknutý, ty debil, napravo. Čo? To je on. To čo je? Oni ma vyrobili. Vy svine. Vyrobili ma o banner. Ma vyrobili. Ja ti vravím, že si odomknutý, debil. A jak ho mám odomknúť? Oni ho odomknú, kokot. A to ani ty ho nemáš? Nie. Čo tiebe hard cringe, tak to načo tam potom dávajú, keď to nie je odomknú. Čo tiebe? No dobre ľudia, toto bola otváračka skinov, dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšej otváračke o 2 mesiace. Pozdrav, Roman. Čau.